Čau ľudia, a teraz si zahráme Minecraft. Ja som Matúš a v dnešnom dieli si iba urobíme server a postavíme domeček asi. Ešte neviem, tak môžeme začať. No, tak ideme na to. Musíme počkať, kým sa nám načítajú všetky servery. Ja urobím taký nový. Tak dáme si survival a bude sa volať YouTube. Tam budeme chodiť a nájdeme potom diamanty a tak. YouTube. Máme a survival a môžeme začať. Tak, mobov si dáme asi na hard. Ja neviem. Tak, kde sme sa tu spawnuli? Tu budem chodiť aj s mojím bratom. Keď dáte 10 lajkov, natočím video s bratom. Tak. Ešte sa musím poobhliadnúť, kde to sme. Tak tam sme sa spawnuli a my pôjdeme tam. Tak, a teraz musíme ísť pomalu a nejaké drzevo si naťažíme. To nevadí. Naťažíme si drevo. No, tak si môžeme naťažiť drevo, ja sa pozriem ešte do nastavení, dobre. Tak. No, ja neviem, ale kde sme to? Aj, dobre. Tu sme chceli ísť, ešte tu na sa pozriem. Tak. A začneme tu kopať. Tak, a tu si robíme crafting table. Urobíme si, urobíme si krampáč a začneme ťažiť. Tu budeme bývať. Potom neskôr si urobíme aj kamenné nástroje. Ale na začiatku si urobíme iba drevené. Musíme mať dosť kameňov. Tak. A musíme ešte si to urobiť. Tak. Vchod bude taký dlhý. Ešte si spravím nejaké kamenné nástroje. Nie, to som nechcel. To každopádne nevadí. Sekerku a mečík. Tak, a môžeme začať ťažiť. Potom v ďalšom videjku pôjdeme na lov. Monstrov. Tak. A dneska sa vám predstavím. Ja som Matúš a to by stačilo.
Tak ešte si ideme niečo naťažiť. Tak, tu si môžeme niečo naťažiť. Tu budeme mať česty neskôr a tak. K začiatku by sme to mohli mať 4, 5, 6, chcem to dať 8, 7 a 8. Potom si budeme musieť vyrobiť nejaké fakle. To každopádne bude, ale neskôr. Aha, železo, to by sme si potom mohli vyťažiť. Potom neskôr, keď... A vlastne ja mám kamenný krampač. Tak keď nám dojde tento. Hej, 5, 6, 7, 8. Tak, a tu si môžeme... A, už sme tu. Tak, to si potom vyťažíme a to by bolo všetko na začiatok. Tu si musíme vyrobiť 2. A no ešte aj pece, aj truhly. Tak, tu si dáme 2. A tu budeme mať dom. Za kamerou možno niečo si zahrám. Tak a zatiaľ to môže byť. Tak urobíme si domček a potom za kamerou ja budem niečo robiť. Naťažím nejaké suroviny, aby sme mali aj železné alebo také veci. Tak ešte tu naťažíme. Tu môžeme ísť. Ťažiť. Tak, domeček je spravený. Ja sa za kamerou zvýšim strop. Kde som to spadol? No, to každopádne nevadí. Ja ešte pôjdem potom niečo spraviť. Aha, to je nejaký východ. Tak, na blízku budem mať ešte jaskyňu a aspoň mám kde ťažiť, potom to tu nejak skrášlim a spravím a na dnešok by to mohlo byť všetko. Ešte si vezmem crafting a skončíme. Aj tu na ten vchod nejak urobím kvietky tam dám a tak. Tak čaute ľudia.